Čaute ľudia, v ďalšom dieli, kde si ukážeme, ako stiahnuť mod Tornado. Takže stránku nájdete v popisku videa. No, takže tu máte takú stránku, ktorú nájdete v popisku videa. Ak idete trochu nižšie, tak tu máte na stiahnutie alebo download, to je jedno. A v podstate idete na to posledné a tu máte nejaké automatický mod z pôvodných téma, stiahnuť zo zips, to niečo. A až tu dáte automaticky tu exe. V podstate sa vám tu objaví taká tabulka. Co musíte dát install mod a potom dáte nie. A on sa vám to v podstate nainstaluje. A když sa vám to doinstaluje, tak už nebudete mať jenom taký Minecraft. Prostě, jak si ho zapnete, Minecraft, už se vám objeví tohle. To je jako kdyby opravuje Minecraft. A teďka, tady už máte i tohle ten mods a tady už máte nějaké ty archivy. A původně to jde. Takže ten mod funguje takto. Tu už budete mať takéto niečo nachystané, napríklad toto dáte a ono to postaví hoci čo trebárs, čo chcete. No možno. Takže nejak takto to funguje. A tie ďalšie veci, čo tu sú nové, sú tieto ešte. A toto. V podstate toto robí takéto diery. Ono to vytvorí takú veľkú dieru. Ale netlačajte to strašne veľa, potom vám to začne lagovať. A proste to nebude dobré. Takže takto. V podstate ono vám to tak vytvorí takú ako keby za takú budovku malú. Tak. Ďalšia vec, čo tu je docela dobrá, je toto a toto. Toto vám vytvára také ohne a toto zase je tornádo, ktoré si spawne tu na. V podstate sa vytvára to tornádo.